Starší rodinný dom určený na bývanie, prípadne chalupáčenie sa nachádza v obci Trnavá Hora. Časť diaľna na pozemku o výmere 1150 m2. Vnútro domu pozostáva zo zádveria, chodby, spálne, obývačky, kuchyne, kúpeľne a komory. Dom je v pôvodnom zachovalom stave. Kúrenie v dome je plynové, gamatky s možnosťou kúrenia aj pevným palivom. Na pozemku je postavená hospodárska budova, ktorá pozostáva z letnej kuchyne, drevárne, úložných a skladovacích priestorov. Cena rodinného domu v Jalnej je 16 000 eur.